ste, alebo kedy váš klient ochorel? Robil si antigén v nedeľu, toto znamená súdu v pondelok a výsledky PCR testu boli tiež, že je pozitív, takže sa nemohol tam aj vám a tie výsledky PCR si včera dozvedel? Na prečo nedal súd na pojednávanie na poslednom pojednávaní on vypovedal a mal pokračovať dneska vo svojej výpovedi, takže by bola preušená jeho výpoveď. Chcel aj teda počuť asi výpovede ostatných? No určite áno, a keďže neboli nariadené oddelené výsluchy, tak sa zúčastnil toho pojednávania. Tie skutky sú vysvetlené spolu. Takže... Ten najbližší termín sa myslím, že hej. Vaše meno, Milan Cibulka. Ďakujem.